Začneme krátkým návratom. Poprosím prvý obrázok k nadácii pána Milana Šimečku, ktorý je, to je zle napísané, prepáčte, je starý otec Michala Šimečku, aby nedošlo k nejakému pochybeniu. Sa za túto chybu tam hore ospravedlňujem. Tento subjekt, ako môžete vidieť od nástupu pána Matoviča v roku 2020, dokonca ešte aj v roku 2024, keďže Fond na podporu umenia bol pod kontrolou ľudí ešte z predchádzajúcej vládnej koalície, získal 363 300, z Ministerstva spravodlivosti 50 000, dohromady teda Ministerstvo kultúry a Ministerstvo spravodlivosti je to 413 300 a z ďalších verejných zdrojov dohromady táto nadácia pána Milana Šimečku, starého otca Michala Šimečku, získala 676